vás Mirax a dneska vás vítam u nového videa. Konečne mám video z Brawl Stars. No, mám viac brawlerov. Keby ste videli Buzz Whitehack, bože, neviem ho povedať. On je v shope za free. Mám na Kota a na... Proste mám aj Franka aj Mortisa. Mám veľa už brawlerov. No a dneska sme tu. Si idem dneska pušnúť Piper. Ja už som s ňou hral. Kde ju mám? Tu je. Jak vidíte, ja mám veľa coinov a mám malo tých power, neviem, jak sa volá. Ideme. Dúfam, že to nebudú tí, lebo tým Buzz Whitehack, či jak sa on volá, tam on si môže premeniť, že či meč, či laser, alebo že lietanie. Takže... Ona sa hodí skôr na showdown, nemyslíte? Napíšte mi do komentárov, že ti sa hodí. Čo si myslíte? Tak som mŕtvý dead. Ani jeden. Mám zabil. Potom koho mám pušnúť? Mi napíšte. Pardon, že som trošku videí. Prepáčte, že som nemal som nejaké video, ale aby som mal miesto a teraz som dal videa do môjho notebooku. Keď chcete, potom môžem dať nejaké hry na notebooku zahrať. To som prehral, no to len toto. Tak ja idem na showdown pušnúť. Minus 1 trofy. Dobre. Idem na showdown. A ideme. No. Tak. Dúfam, že som dať ten odber. Budem raz za 5 odberateľov. No a ideme na hru. Tak. Minulé video som dal Barvy tu je. Potom môžem pušnúť Barvyho, lebo mám na ňo aj skin. OG skin. Je po mne. Dobre, Piper, ona proste je... No, také... Ona sa furt musí schovávať. Mama u HPčok, ale síce veľa uberá. A taký typ, keď ste ďalej, tak viac si uberáte. To asi všetci už vedeli. Vidíte, koľko ich tu je, tých bazovajťakov. A... Ja sa bojím. Ja nechcem pušovať. Je tu takto. Nie. Som dead. Dobre, nepušujem Piper, ale ideme pašnúť neobravero. S kým tak nehrám? Shade by sme mohli. Dobre, môžeme, nie? Ideme Shade.
No, teď čo sa mi stalo? Dobre. Tak. No. Neviem, čo mám. Neviem, to asi prehrám, lebo... Nie. Som dead. I'm dead. Yes. Не, что ж, да? Ide ku mne pí, neviem, čo si mal o tom myslieť. Nedá ho mal dole. No. Idem trochu teraz so Švedom pohrať, potom sa vám ozvem. No. Tak, trochu som ho púšol. Neviem, ja ho asi už nepúšnem viacej. Viem, že púšovanie je tým. Prepáčte, ale musím končiť. Ja vám iba maximálne ešte viete čo? Zahráme si nejakú hru a potom toto. Môžem Minecraft tutorial. Ukážem. Počkajte. No už sa mi vyváža svet a je to potený. Hej? Minecraft, to je si nemyslíte. No. Vám ukážem tutoriál, ako sa robí elektrická vaňa. Dúfam, že to nepokázim, lebo ja som minulé robil video, ale sa mi to čo pokazilo. Som asi veľmi dlho ho hral. Tak dúfam, že sa mi to nestane. No. Som tu. Dobre, nevadí. Sme tu. Idem tu. Tak, napríklad tu dám. Zoberieme si napríklad také blok. Môžete ísť s diamantov. Treba nejaké schody. Najkrajšie sú asi... neviem, kde sú teraz. Počkajte. Kde to je? Neviem, kde to je. Počkajte. Dobre, dúfam, že... Dobre. No. Potom tu treba na dispenzere, to bude asi tu. Tu je toto, potom voda. Prvé toto, neviem, čo to je. Redstone a už iba voda. 10 mi treba vod. 1, 2, 3. No. Tak. Čo máme vedieť? 1, 2,
Dáme 4, hej. Nech sa mi teraz 10. To môžem doplniť, no. Tu dáme dispenser. Tak. Tak hore hlavou. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Do toho musíme dať vodu. To je... Čakaj, som hodil zle. Tak. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. A už je po dve. Raz, 2, x. A už budem musieť končiť. Ale to robím to, hej. No, tak. Tu potrebujem jedno toto. Bok, aby som... Tak, ale tak. Sem. Nie. Sem. Teraz sem. Dobre, no. Tu máme. Teraz ideme urobiť tu. Teraz musíme vykopať takú dieru. Tak no. Toto tu asi možno bude. No. Ide pod tým. No. Teraz napríklad dajte tu. Tak. Toto nemá byť tak, hej, ono má byť úplne inak. Ja vám tak robím, že aby ste videli potom ešte tlačítko. Tlačítko mne tu je. Strašne veľa updateov, ja neviem hrať dobrý Minecraft. V kreatíve ja som taký survival, viem hrať iba tak. Teraz, keď tu dám tlačítko a máte elektrickovaniu, môžete zapnúť a vypnúť. No, toto bol tutoriál a toto je koniec videa. Tak čau.